Otázka na technickú podporu značky Heron. Prečo mi nechce čerpadlo nasať vodu? Sú tri možnosti. Jedna sú tesnenia na bajonetových spojkách, druhá je samotné tesnenie hadice na tých spojkách a tretia je samotná hadica. Keď používame bajonetové spojky, dôležité je, aby sme vedeli, že sú dva typy tesnení. Jedno je také hladké, to sa používa na výtlak, a druhé je sacie. On má takú drážku, ktorá vlastne pri tom podtlaku sa vyrovná a tie spojky sa krásne do seba zapadnú a utesnia ten spoj. Druhá vec, ktorou je uchytenie hadic. Niektorí to uchytávajú takto, len dajú hadicu a si myslia, že je dobré. Lenže problém je, tu prejdeme, pozrieme sa tu. Tu vidíme, že kvapka z toho spoju voda. Tu je presne dodávaná spona k tým hadicám, k tým čerpadlám, ktorá nie je vôbec ako silná na uchytenie. A potom kvapka. Pri sani je dôležité, aby bolo tesnenie tých hadic, aby bol dokonalý spoj. Takže použijeme takéto spojky, nie tieto tenké, akých poznáme, ale sa dodávajú takéto hrubé. Najlepšie je tú hadicu nahriať teplozdušnou pištolou, ktorá zmekne celkom a vtedy, keď je mäkká, treba tú spojku dokonale stiahnuť. Tretí problém je v samotnej hadici, ktorá časom dozrieva. My si neuvedomuje, že tá hadica, ak dozrieva, tak nastanú tu také malé prasklinky, ktoré okom vôbec nevidíme, ani samotná hadica nemusí tiec alebo slziť, ale keďže je ten ťah, tak sa nasáva vzduch a to je problém. Čiže hociaká malá prasklinka alebo medzera v tej hadici, tak nám čerpadlo nenasaje tú vodu. Je vhodné na nasávacej hadici použiť klapku? K čerpadlám sa dodávajú dva druhy košov. Jeden je taký plastový a druhý je kovový, ktoré nemajú klapku. Klapka na hadici je vhodná len pre čerpanie čistej vody. Z dôvodu, že klapka má tam gumené tesenie. Keď čerpáme kal, tak sa ten kal dostane vlastne na to tesnenie klapky a vám to neudrží. Čiže celá tekutina vlastne vytečie von. Klapka pri čerpaní kalu sa dá využiť len pri začiatočnom čerpaní, kedy si vlastne zavodníte tú hadicu a vtedy budete čerpať. Lenže problém je, že keď vy vypnete čerpadlo, ten kal, ktorý vlastne tam je, tak sa vám nanesie na to tesnenie tej klapky a bude vám vlastne vytekať. Čiže sa neodporúča klapka pri čerpaní kalu. A ešte je problém, že klapka má vnútri menší priechod, takže väčšie častice vám cez klapku neprejdú. Preto bez klapky sa odporúča čerpať kal. Ešte môže byť jedna príčina, prečo nevieme nasať čerpadlnú vodu, a to je upchávka. Je to časť v strede medzi motorom a čerpacou sklinou. Je tam taká upchávka, ktorú zvonku vôbec nevidíme. Keď sa čerpá veľké abrazívo, sa vyderie. Keď sa čerpá na prázdno, čiže vy máte veľa štartov, ktoré proste ide na prázdno a dlho sa nenasáva voda, alebo je to vekom, čiže počase tá upchávka sa samotná vyderie. Takže tá upchávka sa vyderie a stamať vidno zvonku, že kvapká voda pod čerpadlom. To je známka toho, že je upchávka netesná. A to je veľký problém pri nasávaní vody, ktorú vlastne neviete ju nasať potom. Viem to opraviť aj svojpomocne? Tak zručný majster to vie, ale odporúča sa to v servise vymeniť.
Prečo mi nejde potiahnuť štartovacia šnúra na čerpadle a tým vlastne neviem naštartovať čerpadlo? Sú dve možnosti. Jedna je problém s piestami, to je na servis. A druhá je, keď čerpadlo uskladňujem po sezóne. Ako som mal raz prípad, pán povedal, že čerpal len vodu z bazéna a nevedel potiahnuť. Ja mu hovorím, že musíte otvoriť čerpaciu skriňu týmito šrubami, povolíte ich, otvoríte a vnútri mal sediment, ktorý vlastne tá vrtuľa sa nevedela pretočiť. Treba udržiavať tú skriňu čistú. Aj keď si myslíme, že sme nič nenasali, tak môže byť ten problém, že tam niečo je. Pri skončení čerpania je vždy dobre vypustiť čerpadlovú skriňu. Pod ňou tu je taký istý, ako je hore ventil, tento hore napúšťací, tak je takisto dole. To sa otvorí, čerpadlo sa nakloní a vypustí sa voda, aby tam vnútri voda nekysla, nepracovala a sa zaniesie celá skriňa. Vždycky, po každom čerpaní najlepšie. Ako viem skontrolovať hladinu motorového oleja v motorových čerpadlách Heron? U väčšinu elektrocentrál a u čerpadlách máme takýto vlastne ventil, ktorý vlastne skontrolujeme odkrútením. A hladina oleja by mala byť viditeľná tak do polovice závitou, alebo môže byť aj po kraj závitou. Keď je málo oleja, môže sa stať, že každé čerpadlo a centrála má olejové čidlo a on zaznamená, že je nedostatok oleja a nenaštartujete to.